Rev, buchot a hnev sa opäť ozýva chodbami našej televízie. Svoj veľký návrat do televíznej kuchyne totiž ohlásil legendárny Vilo Habo. Všetci tvrdia, že sa zmenil a už je menej výbušný. Len či je to pravda? Vilo Habo patrí medzi najvýraznejšie postavičky relácie Moja mama varí lepšie ako tvoja. Varil už s bratom, s manželkou aj so synom. Po dlhšej dobe sa opäť ukázal u nás v televízii. Ja veľmi rád, ako sa vraciam na miesto činu. Tentokrát opäť varil so synom Dávidom, ktorý sa učí za kuchára. Otec známy svojim vykrikovaním a infarktovými stavmi sa už vraj ale zmenil. Pozor, zmenil sa. Už to není takéto chaotické zjapanie, by som povedal, ako predtým to bolo. Neprezradíme vám teraz všetko, ale to, čo povedal práve David, zasa raz neplatí. Zase kopka! To sa naučil! Sami zostanete v šoku, čo všetko medzi otcom a synom opäť vznikalo. On by chcel variť sám podľa seba, ale on mňa musí počúvať jednoducho, lebo to bez toho nejde, aby ma nepočúval. A potom sú tam aj emócie, aj vulgarizmy a čo ja viem čo. Normálne vedia za 30 sekúnd udobriť a rozhádať aspoň, nechápem. Nie, tak nie. Tentokrát zostal v šoku už aj samotný moderátor, do ktorého sa pustil rozúrený Habo. Junior však týmto emóciám rozumie. Vilo je šéf, on je mama. A David má a chce mať svoj vlastný rozum a chce ukázať, že by to vedel aj možno bez otca. A čím sú tieto dva svety vzdialené, tým viac dynamiky tam vzniká. Ježiš, hovorí mu, daj to na bok. Limetka nič. A tá dynamika posúva tú reláciu, si myslím. Je to zaujímavé. Teším sa z toho, že sú späť. Zdá sa, že televízna kuchyňa opäť zažije ten správny habovský výchor. Erika Barkolová, televízia JOJ.